Takže čaute, my sme Alžbeta a Julia. Ja som Alžbeta, toto je Julia. Narodili sme sa v Spišskej Novej Vsi. Teraz momentálne žijeme v Senci. A predtým sme vlastne spievali každá sama. Teraz vlastne cítime konečne, že sme nejaký tím a duo, spevacké duo. Takže... A dosť veľa ľudí sa nás spýtalo, či by sme nechceli spievať spolu. Tak sme to skúsili a dúfam, ale zo začiatku to bolo také súťaženie, že ktorá z nás chce byť lepšia. Bolo to dosť ťažké nejako nájsť tú spoločnú cestu. Veľmi radi počúvame napríklad Lorde, alebo Adele, aj Beyoncé určite. Ma veľmi inšpiruje tým, že ona vie zároveň tancovať, spievať, koncertuje úplne top na jednotku. A je to ozaj, že pani spevačka. Moja obľúbená spevačka je Lara Fabian. Je taká menej známa, ale je to francúzska. Spieva hlavne od srdca, čo ja úplne milujem. A my akurát točíme video, pretože včera sme mali koncert, ktorý bol výnimočný, pretože bol to náš prvý koncert. Prvý spoločný. Takže bolo to pre amerických hostí a pre management US Steelu. Tak ohlasy boli skvelé, prišiel za nami generálny riaditeľ US Steelu. Veľmi sa mu to páčilo a hneď nám dal aj ponuku, že by sme mohli vystupovať na vianočnej akcii. Tak bola to pre nás taká veľká vec. A šťastné čísla 1 a 7 sa záhadne zhodli v včerajšom dátume 1.7. Náhoda? Alebo moje nie? Šťastné číslo je 7 a jej 1. Trošku. Práve, že... A nie. Tak ty si mala. Čo no? Ale tak, uklonňovali sme sa, že všetko OK. Áno. Že to dobre dopadne. Tu môžeme aj podať, furt keď saš ty. Podľa mňa najťažšie úplne čo bolo. Musíme sa tak viac zohrať, takže to bolo asi najťažšie pre nás byť také úplne zohraté. Takže asi najväčší trapač, čo sa nám tam stál, bol na konci. Bola to pesnička o Mamma Mia od Abby. A tá má dve verzie, muzikálová verzia a verzia, ktorú spievala ABBA. No a my sme si vytlačili samozrejme tú muzikálovú a potom sme tie slova tam tak poplietli, že to... Takže taký menší trapas, ale ľudia sa na tom zabávali, takže aj my sme v podstate boli v takej naladičke, že sme... Že to až tak veľmi nevadilo. No. Kľudne, nebojte sa, píšte do komentu, do správy, vaše reakcie. Zdieľajte vaše reakcie na takéto videá, aby ste, keď chcete, aby sme takéto videá točili ďalej, tak nám to dajte vedieť. Dajte si Alžbeta and Julia. Tak nás nájdete na YouTubeku, na Instagrame, na Facebooku, kľudne nás odoberajte. Budeme veľmi radi a podporujte nás.